Zdravím vás u ďalšieho videa, ďalšieho poprázdninového videotutoriálu. V tomto videotutoriáli som si povedal, že vám ukážem, ako skryť vašu pravú reálnu IP adresu a nahradiť ju fejkovou. Prečo to robiť, za akým cieľom, aký to má význam a či to je ťažké, sa dozvieme v tomto videu. Zostaňte s nami. Zdravím vás ešte raz. Ako som už v úvode načrtol, tak celé toto video sa budeme baviť o IP adresách, a teda konkrétne o klasických, reálnych IP adresách, ale aj fake IP adresách, alebo teda adresách IP, ktoré nie sú reálne, ale ktoré program vygeneruje. Tak najprv niečo o IP adrese. IP adresa je to akýby DNA vášho počítača. Podľa vašej IP adresy vás môžu presne vystopovať, presne lokalizovať na pár metrov. Čiže ak práve teraz sa pozeráte na toto video, tak kľudne vás môže hocikto sledovať. Či už to môže byť polícia alebo nejakí hackeri, ktorí majú na vás záľusk. A preto vznikli rôzne programy, ktoré sa snažia blokovať, alebo teda ktoré blokujú vašu naozaj reálnu IP adresu a nahrádzajú ju tzv. Fakeovou IP adresou, alebo teda random generovanou IP adresou. Čiže tá adresa je nereálna, neexistujúca, takže vaše vystupovanie je podstatne ťažšie a niekedy až nedosiahnuteľné. Pravda, že záleží od toho, aký máte dobrý program na maskovanie IP adresy, jak je kvalitný, a pravda, že jak kvalitní ľudia po vás idú. A prečo používať namiesto klasickej IP adresy fejkovú? No tak napríklad ja osobne používam pri prehliadaní webu iba fake IP adresu. Což neplatí teda vtedy, keď pozerám napríklad svoje súkromné napríklad maily alebo keď platím cez internet banking, lebo tu sa zase neodporúča používať fake IP adresu. Lebo aby si ten server zapamätal tú vašu klasickú IP adresu a pri nejakej zmene vás mohol aj informovať. Takže vtedy je dobre používať vašu klasickú IP adresu. A inak pri klasickom prehľadaní webu, či to je návšteva YouTube alebo rôznych iných stránok, používam fake IP adresu a je to najmä kvôli tomu, lebo teda určite aspoň sťaží vás vystopovať. A niekto nejakí light hackeri, ktorí sa snažia napríklad vypínať počítač na diaľku alebo posielať vírusy, tak im to výrazne sťaží prácu a dovolím si povedať, že možno 2/3 nejakých hackerov, ktorí sú slabší, sa do toho nepustia. Lebo idú na neexistujúcu IP adresu a aby zistili vašu pravú IP adresu, by to trvalo niekoľko hodín, by ste museli byť prihlásení a to by museli byť fakt špičkoví hackeri. No a prečo taký obyčajný človek by to mohol používať? No tak možno viete, možno nie, tak od apríla minulého roku, alebo dokonca predminulého, neviem, je zákon o nelegálnom sťahovaní bez licencií a zo serverov, ktoré nie sú legálne. Čiže vy keď sťahujete napríklad z Uložto alebo z Torrentu, vás môžu vystopovať a môže vám prísť masná pokuta až do výšky 8 000 eur. Poznám osobne pár ľudí, ktorým sa to stalo, a došla im pokuta, jednému vo výške 2 500 eur skoro a druhý okolo nejakých 300 eur mal. A to stiahovali nejaké pesničky a filmy. Lebo stiahovanie bez licencií je trestný čin. A už sa to podľa toho aj posudzuje. Podľa nejakého zákona, čo vyšiel pred rokom alebo 2 rokmi. Najhoršie to je, keď stiahujete cez torrenty. Áno, stiahovanie cez torrenty je rýchle, môžete stiahovať maximálnou rýchlosťou vášho internetu, napríklad 25 megabitov, 50 až 100, 300 megabitov za sekundu. Pravda, že záleží od toho, ako rýchly je daný torrent. No, lenže vy keď máte nainštalovaný ten torrent najprv vo vašom počítači, ten program, tak ľudia, ktorí by vás chceli vystopovať, nemajú problém, kliknú si do nejakého ich programu a nájdu presne vašu lokalizáciu. Presne vás lokalizujú, odkiaľ sťahujete a kde sa vy nachádzate. Takže jedného krásneho dňa k vám môžu prísť, zaklopať na dvere a povedia: porušili ste bla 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 zákony a tu je pálka, ktorú musíte zaplatiť na odškodnenie danej firmy, daných firiem, softverov za sťahovanie bez licencií. Nemusíte sťahovať iba hry, môžete sťahovať klasické filmy a aj hudbu. Ako som už hovoril, do výšky 8 000 eur môžete uhradiť škodu a nad 8 000 eur si idete odsedieť do nápravného zariadenia, teda do basy.
Takže aj preto je dobre používať fake IP adresu a najmä pri sťahovaní. Upozorňujem, týmto nechcem navádzať ani nabádať k tomu, aby ste sťahovali, keď máte nainštalovanú alebo teda zmenenú IP adresu na fejkovú nelegálne softvere. Týmto chcem iba poukázať na to, ako sa to robí. Tak, ja som si konkrétne vybral program Hide My IP 6. Je to program, ktorý blokuje IP adresy. Vyzerá nejak takto, keď si ho otvoríme. Ja ho mám napríklad teraz spustený, aby ste si mohli pozrieť IP adresu, ktorú mám fejkovú. Mám ho zapnutý, takže moja fejková adresa je 94 242 58 6 a moju skutočnú IP adresu vidíte trošku nižšie napravo. Tak, lenže keď chcete zobraziť moju IP adresu, dáte stop hide my IP a keď ju chcete zmeniť na fejkovú, dať iba hide my IP. Alebo hide IP. No v každom prípade tu sú nejaké nastavenia. Nie som žiadny Angličan, ale tak v skratke toto je, aby napríklad každých 5 minút sa vám asi menila IP adresa, alebo teda podľa toho, koľko si nastavíte, napríklad každých 10, 15, to 1 minút sa bude meniť IP adresa. Toto je jazyk, alebo asi spustiť po štartu Windows a toto, aby čistili vám koky. Koľko vám pomáhajú otvárať stránky, je to rýchlejšie a tak ďalej, myslím, že to je nepotrebné. A tu nám máte teda IP adresu, lokalizáciu tejto IP adresy je Rusko. Takže ja používam ruskú fake IP adresu, takže keď ma chce niekto vyhľadať, tak ho to hodí na server niekto do prdele do Ruska. No a čo tu ešte môžeme vidieť, tak tu máme nastavenia, toto už je nič. To je nejaké výnimky, ale to nie je potrebné. Tento program je buď ako free verzia, alebo ako aj plná verzia. Ja mám free verziu, 14-dennú. Ak, tak si to predložím, poprípade kúpim. A môžete používať teda štandardnú, alebo aj free. Nejaké programy na blokovanie IP adresy sú určite aj free. Ja sa s tým až tak nejak dopodrobne nehral, ale mal som aj free. Lenže zase problém bol vtedy taký, keď ste mali free Hide My IP, že vám pomalšie išiel internet. Myslím, že to je zámer, preto tak urobia, aby ste si kúpili ten ich produkt. Myslím, že to stojí nejakých 35 eur a $30, kebyže to chcete, tak 35 eur alebo $30. Alebo dá sa to aj kreknúť. Zase nechcem navádzať ani nabádať k porušovaniu autorských práv, sťahovaniu z nelicencovaných serverov a sťahovaní bez licencií. Tak, toto je myslím všetko, môžeme si pozrieť ešte tu ich stránky, tak toto je tá stránka, odkiaľ sa dá stiahnuť, teda klasický free, to je skúšobná verzia, alebo teda klasický verziu za skoro $30. Myslím, že dá sa to zohnať aj na Slovensku za nejakých 35 eur, som to pozeral. V každom prípade stránky budete mať v popisku videa. Ešte si pozrieme moju IP adresu, takže moja IP adresa je takáto. Ako môžete vidieť, toto je reálna stránka, ktorú keď zadáte www.mojeip.cz, tak vám presne nájde a zámeria vašu IP adresu. Tak, toto je moja IP adresa, ktorá nie je teda reálna, ale je fake IP adresa. Presne sa nás zhoduje s programom 94 242 58 6. Keby som dal stop hide my IP, tak mi to hodil presnú moju reálnu IP adresu. Aj tento link budete mať v popisku videa. Kebyže chcete zistiť svoju IP adresu, bez programu stačí pozrieť túto stránku, vhodí vám vašu pravú IP adresu. Ešte upozornenie, keď chcete si zmeniť IP adresu, nainštalujete ten program, musíte vypnúť prehliadač a potom znova zapnúť a potom až dať stránku, ktorá vám ukáže vašu IP adresu, lebo kebyže nevypnete prehliadač, neresetnete prehliadač, tak vám ukazoval stále vašu klasickú IP adresu. Tak, myslím, že to je z tohto videa všetko. Dúfam, že som vám pomohol. Trochu ste si rozšírili obzory. Ak sa video páčilo, pomohlo, nezabudnite video zdieľať. Budem veľmi rád a strašne ma tým podporíte. Budem rád za každý komentár. Ak budem vedieť, pomôžem, vyjadrím sa. A teším sa na ďalšie videá. Na mojom
kanáli nájdete naozaj veľa videí, poučných tutoriálov, ako čistiť počítač, ako čistiť pamäť RAM, ako preinštalovať registre, ako mazať registre, ako defragmentovať a tak ďalej, naozaj poučné videá, ako blokovať, ako nahrávať a tak ďalej. To všetko na mojom YouTube kanáli, na mojej YouTube stránke. Takže práve teraz vám svieti na obrazovke odkaz. Ak máte záujem, kliknite a pozrite sa, čo ponúka môj kanál. Vďaka za zhliadnutie videa a teším sa na vás u ďalšieho videotutoriálu. Majte sa.